Tak toto asi ani netreba, ale ja poviem aspoň, kto to je, dobre? Je to s číslom 6 skupina z Lord of the Rings a to Hanna, Kazbek, Erino, Mel, Sunny, Lucia, Lorean, Alexiel, Haruka, Tom, Dom Payne, pardon, a Zdenda. To je skôr Dom Perignon. Dom Perignon to je iné. A hlavne určite trošku asi drahšie. Krásne chlapy. Obzrieš si? Obzrieš si? Kde sa ľubia tie chlapy? To sú vlastné vlasy, alebo to je... Toto, že? Parochňa na nohách. Zužitovaná, recyklovaná parochňa. Rozhodne inovatívny prístup. Perfektné. To je tumor, alebo to je nejak ako babitak? No. Družko. Nagimiro Minešahej, hej? Tak ja poznám. Nagimiro Minešahej. Ja viem, že ty máš také tiež, ale ešte musíš veľa papkať, aby si mal hen také. Malé deti, áno. To je expandovateľná verzia, to keď sa naješ, tak ide ešte ďalej. Nestraš. No fakt? No tak možno by ste nám mohli niečo o sebe povedať. Napríklad, že či ste pracovali na tých cosplayoch skupinovo, alebo každý o sebe. No, každý sám, ale niektoré napríklad s plášťami sme si pomáhali zo strihby. A kto má doma šiaci stroj? Asi väčšina. No. Tak vy ste nejaký... To je, ale to sa nesmiete, to keď sa spýtate nejakého bežného človeka v ich veku, že či má doma šiaci stroj, tak nie každý ho má. Máte vy doma šiaci stroj, lebo ja nemám. Áno, ale poznám. Teraz všetci klamú. A občas ste vy, ktorí máte. No nevadí. Dobre, tak všetci máte šiace stroje a veľká časť je urobená ale ručne, predpokladám. No, doplnky samozrejme ručne. Koľko vám to trvalo? Niekoho iného sa spýtame. Tuto krásne dámy. Koľko vám to trvalo? Napríklad tebe? Tak približne 2 týždne. 2 týždne. Môžem sa pozrieť? Tá záclona, čo mám na sebe, je veľmi divná, lebo sa ťažko zošíva. To nie je záclona, to sú svadobné šaty. Aj to som už tu počula, že nevesta, kde máte svadbu a vylámalka a podobné veci. Pekné, veľmi pekné. Akože v tomto sa možno môžeš kľudne aj vydávať, podľa mňa. A tá sekera má také krásne hieroglyfy na sebe a z čoho je tá stavená? Z hokejky alebo z čoho to je? Ne, to je Hornbachu, Revo a... No, to je správne, ten pasár. Karta na papier a drevo z Hornbachu. Ja by som náhodou použil asi hokejku, ale teda žiadne nemám, takže asi by som nakoniec išiel tiež do toho Hornbachu. Ja si teba teda na kočuliach predstaviť neviem. Ja by som si zlobil kotníky. Tak. A mňa zaujala napríklad táto postava úplne na kraji. Keď som to dobre pochopila, tak ty máš byť, že Sauronové ústa? No hej. To mi trošku objasní. No keď si kúpnete, napríklad aj v knihe sa o ňom píše, vlastne niečo ako emisiáriov Sauron, hej. Taký vyslanec, alebo také niečo? No hej, však. To nebol tu názvu? No hej, však, ale také čo, keď to niekto náhodou nepozná, vieš? Ja viem, že je to málo pravdepodobné. No dobre, a tebe to koľko trvalo? Tak s pauzami, tak možno 2 mesiace, ja neviem. Fíha, 2 mesiace, dosť dlhá doba. No, takže, ja vás ešte raz predstavím všetkých, ak dovolíte. Dúfam, že to nepopletiem. Možno, že nie ste zoradení úplne po rade, ale ja to len prečítam. Že postavičky z Lord of the Rings, Frodo, Aragorn, Boromír, Legolas, Gimli, to vidím, Pippin, Elrond, Arwen, Galadriel, Uruk-hai a Sauronové ústa. Prosím pekne, toto bola skupina s číslom 6 a postavy z Lord of the Rings. Veľký potlesk. Ďakujem.